Ahojte, tu je Tomáš a tuto žije. Dnes som v Považskej Bystrici. Vedľa mňa sedí Juraj Bielik, výrobca krásnych nožov a zakladateľ firmy Bielik Knives. Ahoj, Juro. Ahoj. Čau, zdravím ťa. Hneď prvá otázka. Dočítal som sa na internete, že si mal byť právnik, kedysi dávno. Teraz vyrábaš nože. Čo sa stalo, že takúto otočku o 180 stupňov a vrhol si sa na manuálnu remeselnú prácu? Zalúbil som sa do remesla. Vyskúšal som to a po pár minútach som si povedal, že už nechcem robiť do konca života nič iné. Takže škola išla tým pádom od toho momentu bokom. Nejako som doklepal bakalára krvopotne, no a popri tom som si už budoval tento môj malý biznis remeselný. Dobre, a ten vzťah k tomu remeslu, kde sa v tebe ako keby zobral? Zo dňa na deň, alebo si to cítil už nejako dlho? Keď sa nad tým tak spätne zamýšľam, tak som to cítil od malička, hlavne obidva dedovia, aj otec je remeselník. On teda jeden starý otec už nežije. Všetci vlastne robili stolárske remeslo a ja som sa od malého chlapca motal vždycky v dielni u deda alebo u otca, čo mali takú štandardnú malú dielničku, ako má skoro každý pri dome. Takže vždy ma bavilo niečo šmirglovať, opracovávať drevo alebo s kladivom si búchať po niečom, tie klince zatlkať, takže cítil som to tak od malička, keď sa na to tak retrospektívne pozerám, že ma to ťahá k tomu remeslu. Ale keď som v podstate bol na základnej škole a potom na gymnáziu, tak vtedy bola filozofia, že pokiaľ budeš robiť rukami, tak sa budeš mať len zle. A musíš byť buď právnik alebo doktor, aby akože vôbec si bol nejaký hodnotný človek pre spoločnosť. No a čiže smeroval som to stále na gymnázium, no a potom som išiel napravo do Trnavy, no a vravím potom nejakým spôsobom som sa dostal k nožom. Hovoríš, že detkovia boli teda v práci s tým drevom. To drevo je skôr také teplejšie, jemnejšie, taký trošku hrejivejší materiál a to, že predsa len tá oceľ, tie nože sú ostré, tvrdé, chladné. Prečo si neostal pri tom dreve možno? Vieš čo, ja som bol dosť taký, ako to povedať, bushcrafťák. Vieš čo znamená bushcraft, čo to je? To je akože také umenie prežiť v súlade s prírodou. Jasné. Nie je to ten survival, že to také tvrdé prežívanie, ale skôr také užitie si toho prežívania v prírode. A keď som prišiel na víkend domov z Trnavy a z Bratislavy, tak ja som stále bol len v lese. No a ja som si povedal, že potrebujem nejaký nôž dobrý, len vtedy som na to nemal peniaze si dobrý nôž kúpiť, tak som si ho skúsil vyrobiť. No a tak vlastne som sa dostal k tým chladným zbraniam, ale mne sa na nožiarstve páči to, že v podstate robíš aj s drevom, aj s oceľou, aj s kožou, aj plamene ohne, aj kľud, takže je to také, ja to hovorím, taký 10 boj, také MMA medzi remeslami. Si pekne pomenoval. Tvoj prvý nôž, keď si ho robil, keď si ho dorobil, dokončil, aký bol tvoj pocit? Mal si ten pocit, že paráda, je to, no trafil som sa, alebo si mal, že aj, tak to neviem, či som sa dobre úplne rozhodol? Ja som bol strašne pyšný vtedy na to. Každému som to ukazoval, samozrejme, fotky hneď, Instagram, všetko. Ja som vedel, že ja to proste chcem robiť, že toto musí byť to, čo ja budem robiť, takže a vtedy som mal radosť z toho noža, akože aj sa mi doteraz, keď ho chytím, tak akože ako je to vidieť, že je to také amatérske, ale má to v sebe niečo také kus zo mňa. Takže nehanbil som sa za to vtedy, no ale teraz samozrejme by som ho nepredával. Áno. Nepustil by som ho medzi ľudí ten nož. Tak to je asi najdôležitejšie, nebáť sa a proste sa do toho pustiť a začať. Nech už to dopadne akokoľvek. Tak ten prvý krok do neznáma je vždycky náročný, ale keby ho nikto neurobil, tak kde by sme sa dostali ako spoločnosť alebo ako ľudstvo. Takže určite netreba sa bať a treba skúšať. Čo sa týka samotnej tej výroby toho remesla, kde si sa to naučil? Mal si nejakého majstra alebo si sa z nejakých kníh, možno z internetu? Ako si sa cez tie prvé kroky dostal? YouTube trochu.
Ale inak ja som dosť taký, že ja sa musím na svojich chybách poučiť. Takže ja som všetko sám už taký pokus omyl. Poznal som pár výrobcov nožov, ktorých výrobky sa mi páčili, tak určite v počiatkoch som sa snažil napodobniť asi tie moje vzory. A potom sem tam mi raz za čas niekto z tých skúsenejších poradil, ale tuto to bolo a je na Slovensku také, že každý si hrabe na svojom piesočku a málo kto sa chce... to svoje know-how. Málo kto sa chce o to podeliť. Takže bolo to väčšinou samoštúdiu, internet, YouTube a pokus omyl. Skúšal som. Čo bolo najťažšie pri tom učení tej výroby? Čo ťa tak naozaj že potrápilo, že že musel si riadne zamakať, aby si sa to naučil, prekonal to možno? Vieš čo, dôležité je napríklad kalenie čepely a nie je to akože náročné, že by tu bolo že ťažký samotný ten proces, ale skôr nájsť si tie postupy svoje, lebo každá oceľ vyžaduje iný postup toho tepelného spracovania. Ale napríklad dosť náročný aj proces výroby nerezovej damaškovej ocele alebo nerezových sendvičov. Je to náchylné na presné teploty, musíš vedieť odhadnúť tú teplotu, kedy sa ti tá oceľ dokáže kováčsky spojiť. A to je aj finančne náročné, pretože tie nerezové ocele, ktoré používam ako surovinu do nerezového damašku, tak sú dosť drahé, čiže tam je každý omyl veľmi drahý. Mm-hmm. Takže skôr asi toto, ale tak aj tak zase sa dostávame k tomu problému asi každého remeselníka, že úplne najťažšie je tá propagácia. Proste to, a hlavne dnes je to náročné, keď tie sociálne siete začínajú byť také, že pokiaľ fakt nemáš zaplatenú reklamu, tak sa tvoje príspevky nezobrazujú ľuďom. Čiže môžeš vymýšľať, aké chceš videá, fotky, naučiť sa strihať, čož není niekedy úplne jednoduché, keď chceš pekné video urobiť dynamické. A aj tak to nemá často nejaký dobrý efekt, takže je to tak, ako nič nie je úplne, že je katastrofálne naučiť sa, ale toto boli také prvé 3 veci, na ktoré som si spomenul. Keď sa rozprávame o tej výrobe, vyrábaš iba čepele, alebo aj ručky, púzdra, vlastne kompletný balíček, človek si objedná u teba nôž a príde mu to krásne celé. Alebo máš nejakých subdodávateľov, ktorí ti nejaké časti dodávajú? Ja si zakladám na tom, aby som na noži všetko od a pozadu robil ja. Takže keď tam je tvoje logo, tak to znamená, že to je naozaj tvoja práca. Tak. Jediné, čo teraz posledného asi pol alebo 3/4 roka sa deje mimo mojej dielne, tak je kalenie jedného druhu ocele, ktorý ja nedokážem tak zakaliť, ako mi ho vedia urobiť v profi kaliarni. Ale dokážem tú oceľ tak či tak zakaliť, ale oni tomu dávajú ešte ten taký niečo navyše. Áno, taký nejaký bonus, takže posielam túto jednu jedinú oceľ na kalenie mimo. Inak si všetko od rukovetí, púzdier robím sám. Mhm. Aké typy nožov vyrábaš možno? Na aké použitie? Od nejakých loveckých? Pre koho, pre všetkého vieš vyrobiť nôž? Vieš čo, vo všeobecnosti to vieme rozdeliť na, tak ako si povedal, lovecké alebo outdoorové nože a potom nože do kuchyne. Polovníci, kuchári, hubári alebo proste len ľudia, ktorí radi chodia do prírody. Sem tam viem robiť aj taktické nože, povedzme na nejaký taký ten vojenský štýl, ale to nie je úplne moja šálka kávy, ale aj ten viem urobiť, si dovolím tvrdiť, že akože veľmi dobrý. Čiže asi takto by som to rozdelil, ale najviac asi tie polovnícke vyrábané. Ja som videl na Facebooku, myslím, nejakú fotografiu, také, vyzeralo to ako samurajské meče. Robil si to ty, alebo? Áno. Takže máš aj takéto špecialitky niekedy. Áno, dostal som sa už aj k výrobe mečov, konkrétne katán. A robil som ich zatiaľ 3. 2 boli z damaškovej ocele, jedna bola z vysokouhlíkovej, ako taká tréningová. A aj na týchto mečoch som robil všetko sám.
Pozeral som tie fotografie tých nožov a sú naozaj krásne. Kde bereš inšpiráciu napríklad na tie dizajny, či už tej čepele alebo tých rúčok? Je to niekde v prírode, alebo sa inšpiruješ niekde na internete, alebo... Vieš čo, neinšpirujem sa na internete už vôbec. Ja som v určitom štádiu svojej kariéry prestal sledovať všetkých nožiarov, lebo už som cítil, že ma to tak podvedome ovplyvňuje. Mám pár možno, ale ja sa skôr snažím odlišiť nejakým spôsobom, aj keď pri nožoch je to relatívne dosť ťažká vec, pretože čepele majú mať určitý tvar z nejakého dôvodu, aby sa dobre používali. A keďže ja sa snažím, aby to bolo v prvom rade 100% funkčné, nemôžem robiť tvary čepely inšpirované prírodou, lebo proste tam by to zase asi nedávalo zmysel z tej funkčnej stránky. Hľadiska. Áno. Ale to sa skôr zase pri púzdrach inšpirujem, že viem sem tam nejaký list vyriť do toho púzdra, alebo keď to púzdro farbím, tak povedzme párkrát som aj nejaký tigrovaný vzor skúsil vyrobiť k nožu, ktorému sa to hodilo. Ale je to také, nejako tak podvedome to zo mňa leze, neviem teraz identifikovať zdroj tých mojich múz, alebo ako to povedať, ale snažím sa hlavne, aby to nevyzeralo ako 3/4 iných nožov na internete. Kebyže máš vyťahnuť jeden nôž nejaký, že si úplne maximálne na ňo hrdý, pyšný, spokojný, že sa ti veľmi vydaril, alebo, ešte druhá vec, že si niekto od teba objednal nôž, niekto možno taký, že si ho vážiš, alebo nejaký známejší, alebo že si mal pocit, že dobre, tu som veľmi šťastný, že práve tento človek si to objednal. Takže sú to viac menej dve otázky spojené. Ano. Čo sa týka nožov, na ktoré som hrdý, je ich viac. Konkrétne teraz sa mi prvý sa mi vynoril v mysli nôž, ktorý som robil pre jedného môjho veľmi dobrého kamaráta, kde som prvýkrát použil zlato. Potom ďalšie nože, kde som práve používal tie fosílne materiály, ten mamutí, kel a takéto. A potom, čo sa týka tých mojich zákazníkov, tak ja to tak viem povedať, že ja som dieťa rapu, ja som vyrastal na tejto hudbe a robil som už pre viacerých reperov. Prvý z nich bol Dame zo skupiny DMS, potom prišiel na základe neho Separ a aj Kalimu som robil nôž. To, že máš podchytenú celú reperskú scénu? Celú úplne nie, ale povedzme, že títo traja sú dosť výrazní. Potom som robil nôž napríklad pre viacerých MMA zápasníkov, keďže som sa tomuto športu venoval kedysi. Robil som nôž pre Davida Dvořáka, čo je český fighter, ktorý bol aj v UFC. Pre Michala Martinka, ten bol tiež v tom UFC Contender Series. Pre koho som ešte robil nôž? Pre Karola Ríšavého, ktorý zápasí v Oktagone, ktorý je tiež môj veľmi, akože relatívne dobrý kamarát. Potom som robil nôž veľkú mačetu pre známeho českého rybára Jakuba Wagnera. A teraz dúfam, že som nezabudol na nikoho zásadného, ale mám viacero takýchto zákazníkov. Dáme do komentára potom, tak. Ak si niekoho zabudol. Jasne. Dobre, takže vyzerá to, že tie tvoje nože už sú pekne v povedomí, aj tak širšie. Áno, až ma to niekedy prekvapuje, že kde ma kto osloví, lebo akože ja som taký, tak viem povedať, že taký rocker, že ja raz, dvakrát do roka viem ísť ešte aj v 30-ke na diskotéku. A viackrát sa mi stalo, že ma na parkete oslovili mladí 20-roční chlapci, že vyrábaš tie nože, že to je úplne super. Tak to tak poteší človeka. A veľmi vtipná, taká akože úsmevná príhoda sa mi stala minulý rok. Bol som v Bratislave odovzdávať nože v Euroveji, v podzemných garážach, som akurát zaparkoval. Išlo okolo mňa auto, strašne zazeral chalan na mňa, ale že hrozne, vravím, že ty kokš, že to zase nejaký problém bude už žene, hovorím, že keď tak nech sa zamkne, keď vystúpim z auta, aby náhodou čosi.
A zrazu sa dívam a ten chalan prišiel od auta ku mne. A zaklopal mňa a už že super, že To chceš v garážach. že zase nejaký problém. A že nie ste vy pán Bielik náhodou, že ja vás už 5 rokov sledujem. Aha. Takže úplne, že v Bratislave, kde nežijem ani kde akože nepôsobím, tak ma spoznal takto chalan a sme potom pol hodinu kecali, smiali sme sa. Takže akože Tak to sú pekné zážitky. hej, bolo to také príjemné. Aj teraz na polovníckej výstave ma oslovil jeden pán, že ma pozná, tak je to také milé, lebo Ona je to taká druhá mzda. Jedna vec je tá výplata za to, čo robíš, tak. za tú snahu a druhá vec je presne toto, takéto zadosti učinenie, že to tí ľudia vidia, že oceňujú tú kvalitu a že už si ťa spojili s tou tvárou tej značky. tak. Takže to je druhá vec. Keby si mal porovnať výrobu nožov, keď to robí jednotlivec ako ty, a s veľkovýrobou nejakých nožov, aký je rozdiel medzi tými výslednými nožmi? Z tvojho pohľadu, možno z toho pohľadu toho remesla alebo z tej kvality tých výrobkov koncových? Vieš čo, myslím si, že ja ako remeselník, ktorý má na tom noži svoje meno a od nuly som si to budoval a budujem si to už 10 rokov, myslím si, že viac snažím vypiplať tie nože, dať tomu niečo zo seba viac, také, čo asi tá firma nedokáže, lebo neverím, aj keby dáme tomu, že si zoberiem niekoho pod seba, neverím tomu, že ten človek by dával 50% z toho, čo tomu dávam ja do toho výrobku. A myslím si, že to nie je až tak viditeľné okom, ako možno z toho pocitu nejakého vnútorného, že keď ti to ja ako remeselník odovzdám, ale tak vo všeobecnosti, keď teda sa ideme baviť o tých nejakých technických stránkach, tak ja nepoznám firmu alebo výrobcu veľkého nožov, ktorý by napríklad robil ručné finiše čepely, ručné leštenie. Väčšinou sa to robí strojovo a potom na leštičkách alebo nejaké chemické leštenie. Takže je to o takých tých úplne tých najmenších detailoch, ktoré možno, že ani laik si nedokáže všimnúť, ale ja ako človek, ktorý sa tomu venujem roky a je to v podstate životný štýl, že všade, keď chytím hociaký nôž aj niekde na návšteve, hneď pozerám, či je rovné ostrie, ako je spracovaný. Profesionálna deformácia. Tak, áno, profesionálna deformácia, presne tak. Čiže je to skôr asi o takých tých úplne najmenších detailoch, ktoré si ja dokážem všimnúť. A toto tiež dokážu to oceniť už len takí tí profesionálni užívateľia. Veľa robím pre šéfkuchárov a skromne, ale na rovinu poviem, že proste keď si raz ten nož odo mňa kúpia, tak oni už inde nekupujú tie nože. Lebo vidia, alebo cítia teda pri tej práci, že im ten nástroj to uľahčuje, že sa im s tým pracuje lepšie ako s tým kúpeným nožom niekde v obchode. Takže myslím si, že To je veľmi pekná vizitka. tak. Tvoje nože by sme teraz našli kde, na akých trhoch? Si iba v rámci Slovenska, alebo aj nejaké okolité krajiny? Kde vieš poslať svoje nože, alebo kde ich dodávaš? Najviac klientov mám na Slovensku a v Čechách a sem tam posielam nože Rakúsko, Švajčiarsko, Nemecko, ale väčšinou pre Slovákov a Čechov. Že tí, čo tam pracujú v kuchyniach ako kuchári. Posielal som nejaké nože do Ameriky, do Kanady, mám jedného dobrého zákazníka aj vo Švédsku, vo Fínsku, v Japonsku. Tesne vedľa. Áno. Robil som do Azerbajdžanu kedysi 2 nože, takže ako väčšinou je to všetko tu u nás, Čechy a Slovensko, ale už aj vo svete sa nejaké hýbu. Rozmýšľaš nad nejakým rozšírením produkcie? Možno, že by si nejakých zamestnancov, alebo že by si zväčšil firmu všeobecne? Ak by som ja rozšíril výrobu takýmto štýlom, ako si to popísal, tak by som moju značku zabil. Pretože moji zákazníci majú moje nože radi preto, lebo ich robím ja. Je to cítiť, že ich robím ja. A potom ťa prenasledujú v garážach. Tak, presne.
A myslím si, že keby som zobral nejakých zamestnancov, tak by to úplne stratilo to svoje čaro, čo to má. A možno, že by to na chvíľku, kým by sa to nedostalo do všeobecného povedomia, že by mi to nejakú korunu zarobilo, inú ako zarábam, dajme tomu teraz, ale z dlhodobého hľadiska by som ja tú moju značku zabil, si myslím. Že by to išlo viac menej proti celej tej filozofii tvojej. Tak. Ja si chcem nože nechať ako srdcovku. Keďže som taký relatívne podnikavý typ, tak chcel by som ešte popri tom niečo ďalšie rozbehnúť, čo by možno, že by som bral čisto len ako biznis, ale nože by som si chcel nechať tak, že aj, aby som to mohol aj na dôchodku robiť, jak sa dožijem, tak ako to robím teraz. No už mám po 30-ke, vieš, tak už mám tie frázy, že však jak sa dožijeme. Na staré kolena. Tak, na staré kolena, presne. Spomínal si, že nie je to úplne jednoduché s tou propagáciou. Ak by si chcel možno ľuďom niečo odkázať, že ako podporiť takýchto malovýrobcov alebo unikátnych výrobcov, presne jednotlivcov, či už nožov, čohokoľvek, že ako by sa dalo pomôcť, aby sa nestratili v tej konkurencii presne tých nadnárodných nejakých reťazcov alebo tých čínskych firiem, povedzme, že čo by mohli urobiť alebo ako sa zapojiť s tým, aby takíto jednotlivci a remeslá nevymierali, ale aby naopak sílili a aby sa im lepšie darilo. Je to o tom odporúčiť nás. Proste, ak máte dobré skúsenosti s nejakým remeselníkom, povedzte o tom svojim kamarátom, známym, rodine. Úplne najjednoduchšia, ale pritom obrovská pomoc je pre nás zdieľanie príspevku na sociálnych sieťach. Keď vidíte, že stolár predáva stôl, zazdieľajte mu to. Nič vám to nezoberie 2 sekundy vášho času a garantujem, že každý ten remeselník je za to tak veľmi vďačný, lebo ja viem, ako ma to samého poteší, keď mi, či už je to kamarát alebo aj cudzí človek, zazdieľa nejaký môj príspevok. Na tých sociálnych sieťach to veľmi pomôže, pretože keď niekoho sleduje len 300 ľudí, alebo aj menej, tak stále je to 300 potenciálnych nových zákazníkov. A pre mňa, aby som ja sa dostal k 300 novým ľuďom, tak to znamená vytvoriť, urobiť 2 nové videá, zaplatiť reklamu tomu príspevku a takýmto spôsobom vlastne je to úplne tá najjednoduchšia pomoc, ktorá nič nestojí. A veľa určite nám to pomôže. Takže nezdieľať mačiatka, ale radšej kvalitné výrobky slovenských výrobcov. Určite odporúčam aj ja. Tak, lepšie by som to nepovedal. Áno. Dobre, Juraj, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor, za informácie. Prajem všetko dobré, nech sa darí s nožmi aj do budúcnosti, nech akýkoľvek biznis teda rozbehneš. Ďakujem veľmi pekne. Bolo mi potešením. Vážim si to a som rád, že sme sa mohli porozprávať o mojej práci. Super. Dobre, toto bolo Tuto žije, ja som Tomáš, ak sa vám video páčilo, dajte like, odber a vidíme sa na budúce.